Finančné krízy sú v našej branži často označované za ozdravné. V globále sú zločinci. Vďaka vám sa dostali späť do reality. Už viem, čoho ste schopná a vy to o mne viete tiež. Čo si to urobila? Koľko vám to hodilo? 2 milióny, každé. Bankár starej školy zmlátil hlavného účtovníka Quirina Sidova. Nechajte svoje peniaze v banke. Tam sú v bezpečí. Záverečná časť dramatického seriálu Zlé banky. V premiére v utorok večer na Jednotke.